Zmluva je výsledkom dlhodobej práce a rokovaní vedenia mesta s predstaviteľmi HC Lev. O konečnej podobe vzájomnej dohody rozhodli podpisy oboch strán. Materiál sa vrátil k návrhu mesta Poprad a tento materiál je pre nás akceptovateľnou podobou dlhodobej spolupráce s týmto klubom. Podstatnou zmenou je predĺženie lehoty tejto zmluvy na 5 rokov s výpovednou lehotou 1 rok. Rokovania o zmluve trvali niekoľko týždňov, niektorí už začali pochybovať o tom, či HC Lev vôbec zakotví pod Tatrami. Medzi verejnosťou sa šírili rôzne informácie, rôzne úvahy aj o tom, že KHL môže odísť z Popradu do iného mesta. Ja však k tomu hovorím jednoznačne nie. KHL patrí tu a musí ostať v Poprade. Zimný štadión musí prejsť niekoľkými zmenami, ktoré sa dotknú osvetlenia, LCD infokocky, mantinelov, šatní a napríklad aj videorozhodcov. My tú investíciu odhadujeme v súčasnej chvíli zhruba na 1,5 miliónu eur. Je polovica júla, súťaž začne 10. septembra, teda o 2 mesiace. My musíme začít okamžite. A to nie len rekonštruovať, ale poskladať aj konkurencieschopný tím. Momentálne je uzavretých 11 hráčskych zmluv. Kostra Levov bude známa do 2 týždňov. Definitívna súpiska po tréningovom kempe, ktorý začne 20. júla. Zmluva medzi Popradom a HC Lev definuje aj termíny výstavby tréningovej haly, ktorá by mala stáť do 30. júna 2012. Jsme připraveni hned a očekáváme, že město nám poskytne v tomhle nadstandardní součinnost a budeme moct začít stavět okamžitě, jakmile budou vybaveny všechny administrativní věci, které se týkají toho, aby jsme mohli začít. Vyjdeme v ústrety a budeme napomocní pri riešení všetkých technických a ďalších podmienok pri výstavbe tejto haly. Tá bude slúžiť najmä mládeži, ktorá by mala mať viac priestoru na tréning.